Ja som si pre vás pripravil rímsku osadu. Vybral som si to preto, lebo máme to kúsok od nášho domu a na konci bude aj kvíz, čiže by som odporúčal dobre počúvať a no tak ja som tu dal rieku Váh, ako skaly a les. Mne tak, mne tak, tak tu je veliteľský stan a tie malé domčeky vojakov. Tu je ohnisko, pri ktorom si môžu opekať ako mäso. Potom